A teraz môžeme dať, že príhovor pre Lindu, hej? Ja by som to začal, lebo tvoj otec je momentálne nekompetentný. Je kompetentný, ale je to strašne dobrý človek. Hovoril som to už aj na predchádzajúcom videu, ale čo ja už môžem, keď okolo mňa sú sami dobrí ľudia a jeden z týchto chlapov, čo je túto naľavo do mňa, je tvoj otec. Ja som tvoj strýko, Vravinka, doktor prírodných vied, zvládol som to. Keby som tu náhodou nebol. Keby tu Paťo nebol, tak ťa pozdraví aspoň. Ideme ďalej. A Tomáš ti teraz povie, že 10 slov, čo ti chce odkázať, keď budeš mať 20 rokov. Poď to mi. Chcel by povedať? 10 slov. Niečo výstižné, presné. Máš na to 2 sekundy, už iba jednu. Konec, ideš. Protizákonné. Že ťa ľúbim, to sú dve. To je dobré. Si moja? Miluj svoju matku. Pekne, 5. A posledných 5. Vždy myslí kriticky. To je dosť podstatné, už iba 2 slova. A život je fajn. Život je fajn! Čo si o tomto myslia tuto ďalší naši traja kamaráti? Ja by som tomu dodal, že myslí pozitívne. Dobre, a Andrej? Po tomto vynikajúcom príhovore nemôžem nič iné povedať, ako že maj rada svojich rodičov. Dobre, a tuto Mumi, pán Mumi, čo ti odkazuje? K tomu nič nemôžem viacej dodať. Ani Nina, teda Nina. Iba jedno, že... Iba jedno, že... Dobre, ďakujeme. To bol krásny príhovor. Mumino príspevok bol fajn. Ďakujeme za príspevok. Linda. A nedávaj sa na to, by sa keby toho hľadali. A Ty to už nebudem. A nie, že budeš piť. Nepi. A najviac sa ľúbime. Aj tvoj otec tam máš, to je... Tak, on je veľký človek, to styler. je... To je týpek. Hocičo. Ahoj, Linda. Ahoj. Môžeš to stopať. To bolo super.